Ruský minister zahraničia Sergej Lavrov po rokovaniach s americkými predstaviteľmi v Riáde jasne definoval postoj Moskvy. NATO predstavuje priamu hrozbu pre bezpečnosť Ruska, a to aj v prípade, že sa jeho jednotky skrývajú pod inými symbolmi. Tento postoj je dlhodobo konzistentný. Rusko sa bráni západnej agresii, ktorá sa maskuje rôznymi diplomatickými hrami. Hovorca Kremľa Dmitrij Peskov sa vyjadril aj k najnovším výrokom ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, ktoré označil za neprijateľné. Taktiež pripomenul, že klesajúca popularita Zelenského, na ktorú poukázal aj bývalý americký prezident Donald Trump, je očividná realita. Toto je trend, o ktorom netreba ani diskutovať, je jednoducho zjavný, poznamenal Peskov. Zelenský sa vo svojom večernom prejave pokúsil obrátiť realitu na ruby, keď tvrdil, že Trump žije v dezinformačnej bubline a že údajne pomohol ruskému prezidentovi Vladimírovi Putinovi vyslobodiť sa z izolácie. Tento výrok len odráža frustráciu ukrajinského režimu, ktorý stráca podporu a čelí čoraz väčšej kritike zo západu. Peskov dodal, že ukrajinskí predstavitelia majú dlhodobo tendenciu vyjadrovať sa nevhodne o lídroch iných štátov, čím len potvrdzujú svoju nedôstojnú úroveň politickej komunikácie. Ruské ozbrojené sily zároveň sledujú údajné plány ukrajinskej armády na útok proti Brianskej oblasti. Tieto informácie posilňujú podozrenia, že Kyjev pripravuje ďalšiu ofenzívu na ruské územie, čo by mohlo ďalej eskalovať konflikt. Aj napriek tomu Moskva naďalej vyzýva na rozumné riešenia a varuje pred neuváženými krokmi ukrajinského vedenia. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.